Ako ste aj v televíznych novinách hovorili, aj našim športovcom to veľmi pristalo. Úspechy im pristanú vždy. Veľmi, veľmi. A z toho sa samozrejme tešíme, keď ja musím povedať, čo je asi logické, asi to aj všetci očakávajú, že začíname tou najsmutnejšou správou dnešného dňa. Dobrý večer, dnešné športové noviny začíname smutnou správou. Vo veku 81 rokov zomrel po ťažkej chorobe legendárny športový komentátor Karol Polák. Pokračujeme domácou Tipsport ligou. Jej 40. kolo odštartujeme šlágrom prvého s druhým. Líder z Košíc mohol v prípade triumfu vo Zvolene natiahnuť víťaznú sériu už na číslo 10. V úvode duelu medzi Popradom a Žilinou sa oslavovala 500-gólová méta v slovenskej extralige. Dosiahol ju Arne Kroták v minulom kole. Okrem hokejky si dnes prevzal aj dres s číslom 500, ktorý mu odovzdal slovenský prezident Andrej Kiska. Marek Hamšík sa vo štvrtom zápase série A po sebe žiaľ strelecky nepresadil. Tentokrát však pomohol Neapolu k víťazstvu jednou gólovou prihrávkou. Aj vďaka tomu jeho SSC zdolalo Sassuolo 3-1. 22. kolo Premier League prinieslo už 194. najslávnejšie anglické derby. Fanúšikovia FC Liverpool i Manchester United však momentálne na slávne časy svojich klubov len spomínajú. Pod vedením nového trénera Zinedina Zidana sa Real poriadne rozbehol. Minulý víkend zdolali Madridčania La Coruňu 5-0 a teraz v 20. kole Chichon 5-1. Po nešťastnom zápase v Petrohrade sa hokejisti bratislavského Slovana vrátili na víťaznú vlnu. Pred vlastnými fanúšikmi s prehľadom zdolali víťaz Moskovská oblasť 4-2 a držia sa na 8. postupovej priečke do play-off KHL. V bohatom 10-zápasovom programe NHL sa predstavila štvorica slovenských reprezentantov. Do kanadského bodovania sa zapísal iba Zdeno Chára, ktorý prispel asistenciou k výhre Bostonu nad Torontom 3-2. Petra Vlhová prvýkrát bodovala v obrovskom slalome svetového pohára. Slovenská lyžiarka v rakúskom Flachau skončila 14. so stratou 2 sekundy 39 stotín na víťaznú Nemku Rebensburgovú. Motocyklista Štefan Svitko sa postaral druhým miestom v celkovom poradí Dakaru o historickú udalosť pre slovenský motorsport. Podarilo sa mu to pri jeho 7. štarte na tomto púštnom dobrodružstve. Hádzanárky Juventy Michalovce sa nedočkali historického prieniku medzi 8 najlepších tímov pohára EHF. V 8. finále bol nad ich sily nemecký Metzingen, ktorému podľahli na jeho palubovke 26-30 a v domácej odvete 22-26. Akčný film Útok na Bielý dom uvidíte na Markíze už o chvíľu, no ale my ešte na záver ponúkame inšpiráciu pre fanúšikov tipovania od bývalej tenistky Karin Habšudovej. Krásny večer a dovidenia.